Som Božena Fuková. Narodila som sa v Bystričanoch v Československu. Mojím osudom sa stala politika a boj za spravodlivosť. Vyštudovala som Vysokú školu ekonomickú v Bratislave a stala som sa poslankyňou Národného zhromaždenia za Stredoslovenský kraj. Pracovala som v tíme Otušika, kde sme sa zaoberali ekonomickými reformami, čo ma priviedlo k podpore reformného prúdu počas Pražskej jary. Rok 1968 bol pre mňa prelomový. Keď vojská Varšavskej zmluvy vtrhli do Československa, bola som jednou zo 4 poslancov, ktorí odmietli hlasovať za zmluvu o dočasnom pobyte sovietskych vojsk. Mala som vtedy len 33 rokov a malú dcéru, no vedela som, že musím stať za tým, čomu verím. Kvôli tomuto rozhodnutiu som prišla o mandát a počas normalizácie som bola prenasledovaná. Stratila som zamestnanie a niekoľkokrát ma vypočúvala štátna bezpečnosť. Pracovala som ako účtovníčka, no nikdy som svoje názory neodvolala. Po nežnej revolúcii som sa na chvíľu vrátila do politiky. V roku 1990 som bola kooptovaná do Federálneho zhromaždenia a pôsobila som v komisii, ktorá organizovala odchod sovietskych vojsk z Československa. Za svoju prácu a odvahu som neskôr dostala viacero ocenení, vrátane medaily za zásluhy 1. stupňa, ktorú mi v roku 2014 udelil prezident Miloš Zeman. Život som prežila v Prahe, kde som aj zomrela.